to horí. Tak máme byť takú malú zlatopodobku, vatru. Tak môžete vidieť, že nasadenie Otika. Už mu pribieha na pomoc kolega. Zuzmanová dodávka opäť na chybu ohrození. To bol chyb zvuka, neboj sa. Ďakujem za dodávka ešte. A navíce veríme, to proste napísal, takže nie je žiadny problém, všetko je v poriadku, uhasneme, vedia, čo robia. No na budúce bude treba spraviť nejaký väčší požiar, lebo toto bolo veľmi rýchle uhasneme. Thank you.